Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Medzinárodná boxerská federácia iba urobila niekoľko dôležitých oznámení. Jedným z nich bolo, že Belehrad bude hostiť majstrovstvá sveta v boxe žien v roku 2025, ale vyšlo tiež najavo, že Imane Heliv a Linu Ting, ktoré na olympijských hrách v Paríži získali zlato aj vo svojich váhových kategóriách, sa nebudú môcť zúčastniť prestížnej súťaže. Informuje maďarský portál Mandiner podľa Maďar Nemzet. Ako informujú noviny, Boxerská federácia tiež rozhodla, že Angela Cariniová z Talianska, ktorú Helif knokautoval za 46 sekúnd, dostane odmenu. Polovica zo 100 tisíc dolárov pôjde športovkyni, Zatiaľ, čo ich Národná federácia dostane 25 tisíc dolárov a ich tréner ďalších 25 tisíc dolárov. Na olympijských hrách v Paríži získal Liniu Tink, ktorý tiež súťažil ako intersex v ženskom poli a získal tam olympijský titul, najprestížnejšie štátne uznanie vo svojej domovskej krajine. Prezident iba nechápe. Prečo sa zabíja ženský box prezident iba Umar Kremlev o prípade Cariniovej povedal, nemohol som sa pozerať na jej plač. Verte mi, takéto situácie mi absolútne nie sú ľahostajné a môžem ubezpečiť spoločnosť boxeriek, že pred takýmito situáciami ich ochránime. Jednoducho nechápem, prečo zabíjajú ženy v boxe. Pre bezpečnosť žien s nimi v ringu nemá nič spoločné, ak testujú rozdiely medzi pohlaviami povedal Kremlev a dodal, že vyrieši sa aj prípad Sitori Turdibekovej z Uzbekistanu, ktorá v prvom kole na olympijských hrách v Paríži prehrala v prvom kole s Liniu Tingom z Tajvanu. Ďalším biologickým mužom ocenený bol aj výkon maďarskej boxeristky Lucy Hámoriovej ako uvádza Mandiner, iba tiež poskytne Luci Hámoriovej, ktorá skončila piata vo váhovej kategórii žien do 66 kg na olympijských hrách v Paríži, ktorá statočne bojoval proti heli finančnú odmenu, ktorá je 50 tisíc dolárov. Na rozdiel od medzinárodného olympijského výboru je iba toho názoru, že Imane Helif sa nemala zúčastniť ženského poľa olympijských hier. Stojí za to pripomenúť, po zápase, ktorý pritiahol značný mediálny ohlas, bolo oznámené, že peňažná odmena za získanie bodov pre maďarskú športovkyňu bude doplnená o sumu náležiacu bronzovým medailistom.